Potrebujete pomôcť výberom kočíka, autosedačky alebo kompletnú výbavičku pre vaše dieťatko, ale z časových dôvodov sa nestíhate zastaviť na našej predajni v rámci našich bežných otváracích hodín? Využite naše osobné bezplatné poradenstvo, kde si v tejto chvíli od pondelka až do piatku viete zajsť na termín aj mimo našich pracovných hodín, a to až do 8 hodiny do večera. A čo môžete od nás očakávať? Odborné poradenstvo s viac ako 20-ročnými skúsenostiami, starostlivo vybratý sortiment, cenné rady a tipy pre mamičky, ktoré sú hlavne prvorodičky, a samozrejme nesmie chýbať úsmev na tvári a dobrá nálada, aby ste sa u nás cítili ako doma. A ako si zajednať tento termín? Klikni na banner osobné poradenstvo, vyber odkaz na rezervačný formulár, vyber službu, ktorá ti vyhovuje, následne termín, vypíš potrebné údaje, potvrď a je hotovo.